Sviatok posledného zvončika je jednou z najočakávanejších udalostí, ktorá sa koná na konci školského roka. Je to sviatok, ktorým žije celá školská rodina. Na sviatok posledného zvončika sa tešili aj deti slovenskej školy v Užhorode. Pekne vyobliekaní žiaci netrpezlivo čakali na cenganie posledného zvončika. Stredobodom celého sviatku boli samozrejme maturanti, pre ktorých vlastne táto slávnosť je posledným školským sviatkom. Práve pre nich posledný krát zvonil školský zvončík. Títo maturanti majú za sebou 11 rokov strávených v stenách tejto školy a pred sebou dlhú životnú cestu. Latinské slovo maturitas znamená zrelosť. Dosiahnuť zrelosť je proces, ktorý sa skladá z množstva malých postupných krokov. Bol som jeden z prvých učiteľov, ktorý vás vítal do prvého ročníka ešte 20. škole. Boli ste maličkí, ohúrení, čo to za muština vás bude teraz jesť. Teraz tu stojíte za slov učiteľov, profesorov, rodičov, ktorí vás doviedli do tejto krásnej chvíle. Posledný zvonček na slovenskej škole v Užhorode znel aj pre dvoch učiteľov vyslaných ministerstvom školstva Slovenskej republiky, ktorí ukončili svoje štvoročné pôsobenie na Ukrajine. A veľmi ma potešilo, ako rodičia ocenili moju prácu, môj humanistický prístup a to, ako som deti naučila, ako sa majú učiť a to, že deti s radosťou a s veľkou chuťou chodili do školy. Ja tejto škole prajem veľa úspešných detí a nech sa im darí, nech majú úspechy nielen doma, ale aj v zahraničí. Slovenský jazyk a literatúru 4 posledné roky na slovenskej škole v Užhorode učil Jaroslav Gál. V septembri v roku 2008 prišiel som do celkom neznámej krajiny. Do krajiny s rôznym naturelom, do krajiny, ktorá síce nie je tak ďaleko vzdialená od Slovenska, ale napriek tomu i spôsobom výchovy a vzdelávania predsa len od nás na hony vzdialená. Napriek tomu som tu spoznal veľa, množstvo, kopec dobrých, poctivých, spravodlivých, usmievavých ľudí. Mesiac maj pre mladých spevákov, ktorí radi spievajú slovenské piesne, je vždy veľmi očakávaný. Práve v jeden z dní tohto romantického jarného mesiaca sa talentovaní zakarpatskí slávici schádzajú do obce Seredne, aby ukázali, kto z nich má najkrajší hlások. Teda prichádzajú na súťažnú prehliadku slovenskej ľudovej piesne Zlatý slávik. Krásna, krásna. Súťaž v interpretácii slovenskej ľudovej piesne Zlatý slávik každoročne organizujú Detská umelecká škola v Serednom a Matica Slovenska na Zakarpátsku. Dnes máme mimoriadne veľký počet účastníkov, vyše 50, a navyše sú tu z rôznych okresov Zakarpátskej oblasti účastníci. Naozaj je to veľmi dobré, že ten slovenský folklór sa pestuje nielen v blízkosti Užhoroda, ale sa pestuje vo vzdialených rajónoch, regiónoch ako Volovec, Mižhirský a tak ďalej. Takže naozaj slovenskú pieseň majú rady v celej Zakarpátskej oblasti. Veľmi pekné deti, veľmi dobré účastníci, veľmi dobrá robota učiteľov a všetkých tých, kto ich pripravoval na tento konkurs. Takéto podujatia sú dôležité pre nás všetky, pretože vidíme, čo sme zrobili dobre, čo sme zrobili neveľmi dobre a ako spoluorganizátor tohto súťaže ďakujem všetkým za to, čo boli tu s nami dnes a teším sa náhodu, že na druhý rok budem mať 15. Zlatý slávik. V tomto roku účastníkov bolo naozaj neúrekom a to vyše 50. Teda vybojovať titul Zlatého slávika nebolo ľahké. Odborná príprava a dobre vystúpenie spevakov samozrejme potešilo divakov, ale dodalo práce aj porote. Vidno tu snahu učiteľov, že sa snažia pripraviť tie deti čo najlepšie.
Je to nádherne počúvať tieto krásne spevy slovenské z úst zakarpatských detí. Je to až chytľavé. Niektoré piesne ani doma u nás nepočuť.